Dobrý deň, moje meno je Alena Kimlerová a v spolupráci s realitnou kanceláriou Eli Real by som vám dnes chcela dať do pozornosti atraktívne kancelárske priestory priamo v centre mesta Košic na Kováčskej ulici. Tieto priestory spravujeme a ponúkame na prenájom už dlhodobo. Aktuálne máme v ponuke niekoľko zaujímavých alternatív. Poďte sa pozrieť. V budove sa nachádza menšia kancelária s rozlohou 30,85 m². Kancelária je aj klimatizovaná. Prípadne máme v ponuke aj väčší priestor, ktorý pozostáva z 3 samostatných kancelárií s vlastným sociálnym zázemím a balkónom. Navyše sa v budove nachádza aj priestranná zasadacia miestnosť, ktorú je možné využiť na krátkodobý alebo dlhodobý prenájom. Ak hľadáte priestor pre svoje podnikanie v srdci mesta, ste na tej najlepšej adrese. Všetky podrobné informácie nájdete na našom webe, prípadne ma neváhajte kontaktovať telefonicky.